Učitelia, ktorí sú zvyknutí na klasifikáciu, teda známkovanie, si priebežne nezvyknú robiť nejaké podrobné záznamy o jednotlivých žiakoch, pretože všetky známky priebežne zapisujú povedzme do EduPageu alebo do klasifikačného harku nejakého a keď príde koniec klasifikačného obdobia, no tak sa pozrú do toho EduPageu alebo do nejakého katalógu. Tam všetky tie známky vidia a nejakým spôsobom ich uzavrú a napíšu na vysvedčenie. Trochu iná situácia je s tým slovným hodnotením, pretože vtedy na konci školského roka alebo na konci klasifikačného obdobia nemáte pred sebou všetky slovné hodnotenia, ktoré ten žiak počas toho roka dostal. Prečo ich nemáte? No tak jednak ich nemáte preto, že mnohé z nich ste dali žiakovi ústne. Slovné hodnotenie sa samozrejme môže dávať ústne aj písomne, teda myslím to priebežné. A dokonca ani to nejde robiť len písomne, lebo by ste to nemali šancu zvládať. To znamená, mnohé slovné hodnotenia ste dali žiakovi ústne, a teda povedzme v júni, keď idete písať to súhrnné slovné hodnotenie na toho žiaka, tak už tie ústne hodnotenia nemáte k dispozícii. Takisto niektoré tie slovné hodnotenia ste mu napísali do písomky, do zošitu s domácimi úlohami, do pracovného listu. Čiže bolo by dobre premyslieť si vopred, či nejakým spôsobom si budete z týchto slovných hodnotení písomných robiť priebežne nejaké fotokópie, alebo či si len budete v nejakom zošite alebo v nejakom tom notese učiteľskom záznamníku robiť priebežne nejaké poznámky o tých žiakoch. Nemyslím tým, aby ste si na konci každej hodiny o všetkých žiakoch niečo zapísali, to by samozrejme bolo úplne nereálne, ale myslím tým to, aby ste si priebežne písali nejaké významné okolnosti, ktoré nastali. Keď ten žiak mal nejaký výborný referát, tak si to poznačiť. Keď sa ten žiak nejako správal niekde na výlete, na hodine. Jednoducho, nespoliehajte sa na to, že si to budete pamätať, pretože nebudete. Na konci školského roka si možno budete pamätať, čo sa udialo v júni, ale nebudete si pamätať, čo sa udialo vo februári alebo v novembri. Takže je veľmi dôležité sa vlastne na to písanie slovného hodnotenia pripravovať tým, že si priebežne na tých žiakov zbierame nejaké podklady a potom, keď príde teda čas písania slovného hodnotenia, tak si to otvoríte a máte tam vlastne o tom, že mali by ste tam v ideálnom prípade mať o každom tom žiakovi 5, 6, 8 nejakých poznámok, ktoré vám pripomenú to jeho fungovanie v tej škole. Toto, čo hovorím, sa týka zase primárne učiteľov 2. stupňa, lebo na 1. stupni sme v inej situácii. Tých detí je málo, teda učiteľ má len málo detí na starosti a je s nimi celý školský rok. Takže ja verím, že učiteľka 1. stupňa je schopná napísať na tých svojich 25 žiakov, ktorých má v triede, slovné hodnotenia, tie súhrnné, aj bez toho, aby mala priebežne nejaké poznámky, lebo proste je s tými žiakmi veľmi dobre zžitá. Ale na 2. stupni, keď učiteľ učí 200 žiakov a rôzne predmety v rôznych ročníkoch a je s nimi oveľa menej ako tá elementaristka, tak asi bez nejakých priebežných poznámok by to slovné hodnotenie súhrnné nevedel napísať. Takže na toto treba vlastne myslieť a od prvého dňa školského roka sa vlastne chystať na to písanie toho súhrnného hodnotenia.